Drahí priatelia, bratia a sestry, Opäť spoločne študujeme Božie slovo a za každým je to obrovská príležitosť, aby sme sa spolu podelili o tie veci, ktoré sme čítali v Božom slove. Dneska čítame opäť knihu Exodus a prídeme v podstate až ku jej koncu, okrem posledných niekoľko veršov. A sme v 38. kapitole, kde Božie slovo hovorí o tom, ako umelci, ktorých Boh vyvolil, aby pracovali na zostavení stánku, akým spôsobom pracovali a v predchádzajúcich dňoch sme čítali to, ako Boh dal príkaz Mojžišovi, ukázal mu presne, čo má urobiť a potom máme znovu výčet tých vecí, ktoré Boh mu prikázal, že skutočne ich spravili a skutočne ich naplnili. A ja veľakrát som si kládol tú otázku, že čo je toho dôvodom, prečo Boh toto urobil, prečo dvakrát sa tieto veci opakujú v písme a odpoveď je veľmi jednoduchá kvôli tomu, že prvá časť boli tie inštrukcie a druhá časť bolo to, že skutočne pod Mojžišovým vedením, ľudia, ktorí pracovali pod Mojžišovým vedením, aj naplnili to, čo Boh prikázal, naplnili všetky presne do bodky, naplnili tie veci, ktoré Boh im povedal. A samozrejme, naplnili to tak, ako ich viedol Svetý duch, použili k tomu múdrosť, použili na to aj prirodzené schopnosti, aj nadprirodzené schopnosti, ktoré mali, ale cieľ bol absolútne jednoznačný a ukazuje nám to, že veci, ktoré nám Boh zjavil, je dôležité aj vykonať. A tu by som sa rád pozastavil, pretože z kresťanského života a z praxe môžeme vidieť, že veľmi veľakrát sa stane, že ľudia, že kresťania hľadajú tie rôzne zážitky, pri ktorých Boh s nimi jedná, pri ktorých Boh s nimi hovorí, kedy sa im Boh prihovára a dotýka sa ich života, dáva na nich pomazanie, dáva na nich Božiu prítomnosť a, a majú tie sveté skúsenosti, sveté zážitky s Bohom, ale Božie slovo hovorí, že to bola dôležitá časť, ale bol to iba začiatok, potom bolo dôležité čeliť každodenným životným skúsenostiam, výzvám, z ktorých sa potýkali a v tých každodenných životných výzvách bolo dôležité, aby veci, ktoré im pán prikázal, ktoré im Boh zjavil, aby ich aj aplikovali, aby v nich hľadali Božiu múdrosť, Božiu ruku, Božie vedenie a aby ich aj aplikovali. Takže bol postavený oltár, potom postavili to umývadlo, potom a, a, urobili zariadenie dvoru ktorý bol uh, urobený tie koberce, postavený tie ohrady, ktoré boli okolo dvoru. Všetko presne tak, ako bolo dôležité. A Božie slovo hovorí, že tí remeselníci, ktoré pracovali. Uh, bacaniel a, uh, a ďalší jeho spolupracovníci, skutočne išli a pracovali podľa múdrosti, ktorá im bola daná, pretože Boh ich na to pomazal Svetým Duchom, aby vykonali túto prácu. A to nám hovorí o tom, že v budovaní cirkvi každý človek potrebuje, aby na ňom bolo pomazanie. Aj ľudia, ktorí robia umeleckú činnosť ako chválu a uctievanie, alebo tí, ktorí kážu Božie slovo, ale aj tí, ktorí robia úplne obyčajné veci, je dôležité, aby boli pomazaní Svetým duchom a aby od Boha boli zmocnení, aby vykonali tú prácu, ktorú majú vykonať, pretože cirkev je duchovná stavba a je to duchovné dielo. Potom je tu reč o tom, ako ako urobili oblečenie pre kňazov a pre veľkňaza a veľkňazské rúcho bolo úplne špeciálne, takisto kňažské rúcho bolo úplne špeciálne a aj kňazi pred každým obetovaním museli sa prezrieť do čistého rúcha, čo nám ukazuje na to, že pred každou službou, ktorú robíme pánovi, je dôležité sa očistiť Božou prítomnosťou, Božím slovom, očistiť svoju mysel, svoje srdce, svoju dušu a potom je túto ten odev veľkňaza, ktorý bol úplne špeciálny a znovu nám to ukazuje na to, že ľudia, ktorí slúžia a ktorí sú predstavenými, tak títo ľudia musia mať nielen pomazanie, ale je dôležité, aby ten spôsob, ktorým prichádzame k pánovi, takisto oblečenie, ktoré nosíme pre službu a tak ďalej, aby to neboli také obyčajné obecné veci, ktoré používame, ja neviem, na šport alebo na ďalšie veci, ale aby to bolo oblečenie, ktoré používame pre pána, používame ho na, svoj, na jeho slávu. A samozrejme, nechceme z toho vytvoriť nejaké zákonníctvo. Je možné, že nikto to vidí ináč a nikoho nechceme o tomto presviečať, ani nikomu to nechceme nanúcovať. A zároveň to ani neznamená, že ľudia, ktorí slúžia, musia mať nejaké špeciálne rúcha v tom zmysle, že by to museli byť iné rúcha, ako ľudia bežne používajú. Ale ukazovalo to na to oddelenie veľkňaza a na to, že aj jeho oblečenie na to, že reprezentuje Boha a reprezentuje Božie kráľovstvo. A pokiaľ ide o jeho rúcho, Božie slovo hovorí, že tú sukňu, ktorú mal na sebe, ten, to oblečenie, ktoré mal, na jeho spodkoch boli, boli vyšité granátové jablká a medzi nimi boli tie zlaté zvončeky. A tu by som sa rád pristavil, pretože väčšinou táto časť sa vykladá takým spôsobom, že tieto jablká ukazujú na ovocie ducha a zvončeky ukazujú na dary svetu, Ducha. a bolo to tak, že medzi každým, medzi dvomi jablkami vždycky v strede bol zvonček a zase medzi zvončekmi v strede bolo jablko a takto to bolo dookola celého rúcha, ktoré mal na sebe veľkňaz oblečené a to ukazuje na to, že charizmatickú službu, pomazanie Svetého ducha, dary Svetého ducha musia byť vyvážené takisto ovocím ducha, aby nebolo Božie slovo a Božie kráľovstvo pohanené. A keď spravili všetky tieto veci, tak Mojžiš požehnal tých pracovníkov, ktorí tam boli a všetky veci pripravil, pomazal, pripravil ich tak, ako, to, ako mu to Boh nariadil a cieľ bol jednoznačný, nielen aby bol postavený stánok, ale aby Božia sláva a Božia prítomnosť zostúpila medzi nich a o tom budeme čítať od zajtrajšieho dňa a prajem vám opäť veľa požehnania. Amen. Ďakujeme, že nás podporujete aj finančne. Vďaka vašim darom vieme v tomto projekte pokračovať aj ďalej. Sledujte nás aj na našich sociálnych sieťach.